Takže čau, zdraví vás Vito a toto je len také krátke informačné video o tom, že teraz po Fírovi, budeme začínať zase s mafiou, tam kde sme, no respektíve nie tam kde sme skončili, ale budeme ísť od kapitoly Omerta, pretože mal som nahraté od kniaza samozrejme, kde sme skončili, ale tam som mal ozveny, neskoro som si to všimol, už som teraz ďalej, mám pretočených kopu videí a nechce sa mi k tomu znova vracať. Takže ďakujem za pochopenie a budeme od kapitoly Omerta. Budem to točiť sám, pretože plišák, toho neviem dokopať do toho. Dobre, ďakujem za pochopenie, ďakujem za váš čas a užite si video. Papík.